najväčšia hviezda, možno aj vo Srblii, ale určite v českej repre Markéta Davidová, majsterka sveta z popivky. Bola to na majsterka sveta z pred dvoch rokov v Novomestskej Morave, super šprinte a stíhačke. Tu aj majsterku sveta, už novú zo Srbia, super šprint, Marion Riesensarter, vicemajsterku takisto zo Srbia, Tuli Domingas, no a toto meno určite všetkým dobre známe, Lisa Maria Spark, Germany, majsterka Európy vo vytrvalostných pretekoch z posledného šampionátu v Lenzerheide, juniorská majsterka sveta z vytrvalostných pretekov, víťazka. Takisto vytrvalostných pretekov v juniorskom IBU, v pohári, v Pokľuke a množstvo víťazstiev, takisto víťazka šprintu v juniorskom IBU pohári zároveň v sezóne 2019-2020. Českí borci, budeme pozbudzovať opäť našich českých kamarátov, pretože majú tam až 6 dievčat. Tou druhou je Tereza Vinklárková. Sleduje Suzan Kulm, Natália Sidorovič, Joana Jakiela, kadecká dvojnásobná majsterka sveta Tereza Oborníková s deviatkou. Do pár umiestnených top 10 sveťáku má aj Lucie Charvátová. Mona Bronson, Kristýna Dmitrenko, Daria Blaško, Julia Čima, Anna Krivonos, Marieke Brown, Alina Stremov, Anastasia Tolmačeva, Ala Kilenko, Dalia Kiembická, Jessica Islova z Česka, Johanna Scottime, Stephanie Schirer, Anna Maka, Kamila Tichon, Ľubov Kipiačenková, Natália Kocergina, Kristýna Otovská z Česka, Anastasia Merkušina a Polina Jegorová. I'm gonna
Terček, kde budú strieľať Češky. Markéta Davidová na jednotke, Inglarková 5, Voborníková 9, Charvatová 10, Vyslova 21, Otovská 28. Vyslo sa to starky tam do štúru Dominga, 3, Spark 4, Borsany Lenov, Čima, Pondín, tak tam sa bije, jedna radosť. Po tam odvýchovej čistú strelbu, Voborníková jedna chybička. Tak kto odsledoval všetkých 30 terčov, ruku hore. Áno, jedna odvážna z Česka sa prihlásila. After first shooting, Sidorovič, first place. Second place, Lisa Maria Spark. Germany, third place Dmitrenko, Julia Chima, Ukraine, fourth place, najlepšia Češka Islova, piata, Six, Kierbická, Brown, Krimonos, Cichon, Jegorová, Markéta Davidová s jednou chybičkou, na 11. mieste, Mona Brorsson, Sweden, 13, Wieserstarter, 11, Charvátová, 14, Voborníková, 16,
Fortress Brown a na 5. mieste Karvátová, Voborníková 8. v najlepšej osmičke 4 Češky. Česká reprezentantka Kristýna Otcovská. A rozhodila túto partičku. Thank you.
Kojima, Target Number One. Na dvojke bude strieľať Markéta Damidová. A Lucie Charlatová na trojke. Tolinga, Target Number Four. Jakiela, Five. Round Six. Zahária Spar, Nine, Jendická Ten, Spon Hanfell, Riesel Sáter, Všetný Týr, Výslova Čistá Strona, Tavisto. Čistom Fortin, Merkuši na 15 a po prvej strelbe, po druhej strelbe a tentokrát po tretej strelbe, prvé miesto Markéta Davidová. A Julio Čima, Lise Sartre, Four, Česinka Islova, s čistou stredbou zatiaľ na 5. mieste a Bohorníko 6. Spodhaj 7, Brown 8, Thompson 9, after third shooting, Hume, Belgi number 20, Dmitrenko 21, Schmierer 22, Blaško 23, Jegorova 24, Pas!
Uli Domingas, vicemajsterka sveta, super šprinter. A tu ďalšie na Rio Rodini. Aj Peža, Robotnikova šestka. No a čaká nás štvrtá streľba. Markéta Davidová na jednotke. Shooting po štvrtej strelbe. Prvé miesto Davidová. Druhé Domingasová, Čimová tretie. Vizenzáte štvrté a potom piaté miesto Voborníková, šiesté Karvátová, siedme Islová. A tak tam nie sú také veľké rozdiely. To bude pekné vyhlásenie. Pomôžeme vratom, čertom. Po 9 km, takže už na 8 km pred cieľom. 5 sekúnd.
Či Markéta Davidová, sledujeme ju aj záberom. Zlatá medaľa, pretože zhromadným štátom víťaz svojí dedečiek. Prvé miesto, Markéta Davidová. Druhé miesto, Stratinová Estonsko. No a to bude tretí. Ahojte, ktorý sa tu.
Áno, samozrejme, privítame dievčatá v Cieri, ďakujeme za perfektné preteky, užili sme si to spoločne s vami. Trošku sme sa síce menej zadýchali, ale spočili sme sa rovnako. A ďalšia dneska reprezentantka. Jednická s premou s Kytiačenko. A Kristýna Ocovská, 28. Ak už len Anna Maka. Všetkých vás pozývam na vyhlásenie výsledkov. Poďte si to užiť spoločne s nami. Pozbudíme tak, ako nám pomáhali, keď naše dievčatá a naši borci stáli na pekne alebo vedanej. Naši kamaráti z Česka tak, rovnako tak. Aj pomôžeme my a poďakujeme sa za ten fantastický zážitok, ktorý nám pripravili dievčatá.